Ak podnikáš na Amazone alebo poznáš Amazon Business, Amazon Podnikanie, tak určite vieš, že cashflow je neoddeliteľná súčasť tohto biznisu. Dnes sa vám budem snažiť vysvetliť, čo to cashflow je a ako vstupuje do tohto podnikania. A v neposlednom rade 7 typov, akým spôsobom si vylepšiť cashflow v tomto biznise. Ahoj, moje meno je Tomáš Uraj, som Amazon predajca a online podnikateľ a za posledné roky sa mi podarilo vybudovať niekoľko značiek na Amazone a tiež úspešný biznis predaje online kurzov. Všetky skúsenosti, ktoré som počas svojej cesty získal, sa snažím vzdielať s vami, ostatnými podnikateľmi. Toto je prvý slovenský podcast nielen o Amazon biznise, v ktorom sa dozvieš, ako sa dá vybudovať biznis online priestore. Vítajte v novej epizóde Online Akadémie podcastu, kde sa snažíme pomôcť predajcom alebo podnikateľom pri vstupe na zahraničné platformy, ako je napríklad Amazon. Dnes to bude práve o cashflove a ako cashflow vlastne vstupuje do tohto biznisu a ako konkrétne ako zlepšiť. dostanete, dostanete konkrétne tipy, ako zlepšiť tento cashflow v, v biznise. Tí, ktorí ste tu prvýkrát, tak určite nezabudnite dať follow alebo sledovať túto show a ak by ste chceli vedieť, že o čom celé vlastne toto Amazon podnikanie je, tak určite navštívte stránku online kde nájdete veľa zaujímavých informácií o tomto biznis modele a, a zároveň je tam kopec zadarmo za veci, ktoré môžete využiť a môžete sa naučiť vlastne niečo viac o tomto biznise. Tí, ktorí poznajú Amazon Business alebo tí, ktorí dokonca už predávajú na Amazone, tak veľmi dobre vedia, že cash flow alebo obrad kostovaru alebo aj marža to sú veľmi dôležité ukazovatele, ktoré, ktoré, nám pomáhajú držať tento, tento biznis vlastne na úzde. A to aj v prípadoch, že, že produkt vlastne lančnete a predáva sa ako crazy alebo predáva sa v veľkých množstvách, aj vtedy je cash flow veľmi dôležitý a vtedy sa tiež môže stať to, že, že, spoločnosť sa dostane do problémov kvôli práve cash flow. Na začiatku si však povieme, čo je to vlastne ten cash flow. Samozrejme, každý podnikateľ si povie teraz v duchu, že jasne, že ja viem, čo je cash flow, nemusíš mi to tu hovoriť teraz. No ale ja to poviem tak či tak. Cash flow predstavuje tok peňazí z a do spoločnosti. Ide teda o rozdiel vlastne medzi príjmami v našom prípade z tržby vlastne, to čo nám pošle Amazon za, za tržby alebo za utržené, utržené peniaze za naše produkty a výdavkami čo je vlastne úhrada nejakých záväzkov väčšinou, to je, väčšinou sa jedná o nejaký nákup tovaru, hej. keďže podnikáme s fyzickými produktami Sledovanie cash flow je pre, pre firmu extrémne dôležité, a aby sa nedostala nejak do nejakých problémov s hotovosťou, hej? že problém s nedostatkom hotovosti. To je akože bežný, veľmi, veľmi bežný problém, hlavne pri podnikaní s fyzickými produktami. A vlastne cash flow vám napovie viac o, o likvidite, o solventnosti firmy. Tým, že vlastne nie všetky výnosy spoločnosti sú v účtovníctve aj príjmami a nie všetky náklady sú výdavkami. Hej? Čiže to je také trošku, akože také už zabrdám moc do toho účtovníctva, ale v podstate na prvý pohľad firma môže vyzerať úplne, že OK, ale môže mať problém s hotovosťou. Hej? Čiže produkt na Amazone sa nám môže predávať úplne skvele, ale zároveň môžeme mať problémy s tou hotovosťou. Teda. V jednoduchosti povedané, keď si maržu aj zisk vypočítate a vypočítate si to aj správne, môže sa stať, že nakoniec budete mať aj tak problémy vlastne s financovaním ďalších a ďalšie objednávky pre Amazon Business. Je to ako keby prekerná situácia, hlavne pri Amazon Biznise, kedy v podstate pred očami vidíš, že nemôžeš objednať vlastne ďalší tovar a pred očami vidíš, že ako, ti, ako by si ho mohol predávať, pretože si rozbehol ten svoj produkt, ale zároveň, zároveň ho nepredávaš, pretože tam nemáš na sklade. Hej. Pri cashflow je dôležité najmä pochopiť ako keby ten časový nesúlad medzi tým reálnym nákupom tovaru. Myslím tým ako keby priamo odoslanie od odoslanie platby za tovar alebo nákup tovaru s reálnym naskladením a predajom tovaru. Vysvetlím o chvíľočku. Tak aby sme si to vedeli predstaviť, tak vlastne poďme si to porovnať s nejakým takým klasickým podnikaním, napríklad nejakým malým obchodom. Predstavte si, že máte vlastne nejaký malý obchodík, ktorý už beží, je, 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 je úspešne predáva svoje produkty, napríklad nejaké bio čistiace prostriedky alebo biopotraviny alebo čokoľvek. A nakúpite tovar od dodávateľa, alebo distribútora napríklad na Slovensku alebo, alebo máte dodávateľa z Čech, to, tovar vám príde aj ja do dvoch, troch pracovných dní, naskladnite a ihneď ho predávate tým, že, že vlastne tá predania je už otvorená, poznajú, poznajú ľudia, tak um, máte otvorenú, zákazníci chodia a vy vlastne inkasujete, inkasujete tržbu. A tu chcem povedať, že jasné, tí, ktorí poznáte podnikanie s, s, malou obchodom alebo v malou obchode, alebo s predajňou alebo niečo podobné, tak určite si teraz hovoríte, že no jasné, a tie problémy s hygienou, s reklamou, s propagáciou predania a keď akými, ja neviem, vzťahmi s dodávateľmi a bla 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 bla. Hej, všetci to chápeme, že tam sú nejaké problémy a že to nie je úplne jednoduché korona, to som zabudol spomenúť. No ale pozeráme sa na to z pohľadu cash flow, hej, že, že z pohľadu toho, že kde dávame peniaze a kde získame peniaze, hej, čiže dávame to za tovar, ktorý v podstate nakúpime a veľmi rýchlo vám dokáže prísť, pokiaľ máte distribútorov oh, niekde tu z okolia a veľmi rýchlo dokážete inkasovať tržbu. Jasné, že ten tovar ako keby nepredáte naraz, ale v podstate ide o ten, ide o ten flow toho cashu, hej, že, že dokážete ho veľmi rýchlo začať získavať späť, hej, v podstate. No a teraz Amazon, hej, že poďme sa pozrieť na ten Amazon, ako to funguje v Amazone a v skrátke vám poviem možno taký akože proces, čo ako to funguje a keď konečne nájdete výrobcu ktorý dokáže vyrobiť vlastne váš produkt, ktorý chcete vyrobiť a navyše ešte aj za rozumnú cenu. Odošlete mu platbu za tovar, v lepšom prípade vlastne iba nejakú časť, nejakých 30 alebo 50 alebo 70 a V horšom prípade to bude chcieť všetko na dopredu, čiže zaplatíte mu za celý tovar ako keby dopredu. Začne sa výroba hej, v ideálnom prípade. Medzi tým sa budú nejaké, nejaké možno detaily o tom produkte riešiť s tým výrobcom. Ak sa komunikoval nejako neefektívne s Číňanom alebo, alebo proste niečo si zatajil, alebo on ti niečo zatajil, proste tá komunikácia až tam nebola úplne že na 100%, tak ten Číňan ti dosť počíta, tým pádom vlastne bude chcieť od teba ešte nejaké ďalšie veci už ešte pred výrobou, ešte pred tým, ak sa to začne vyrábať. Dobre, dajme tomu, že sa to všetko dohodne za nejaký ďalší týždeň, hej, čo sa týka aj tej platby, aj tej výroby. Začne sa výroba, ktorá bude trvať minimálne ja neviem, 30 dní. Ak je to viac kusov, tak pravdepodobne to bude trvať aspoň tých 45 dní. No a po 45 dňoch potrebuješ inšpekciu, potrebuješ niekoho, kto ti to skontroluje, čiže pošleš tam nejakú firmu externú, napríklad aj v Číne, pošleš nejakého Číňana alebo nejakú čínsku firmu, ktorá ti to skontroluje, bude to nejakých ďalších 7 dní, ďalší týždeň na realizáciu a vyhodnotenie, ak si rýchly samozrejme, ak nie, tak to môže byť aj dlhšie. A po inšpekcii zistíš vlastne, môžeš zistiť nejaké nedostatky, jasné, že nemusí to byť vždy, ale môžeš zistiť, že tam niečo chýba na tom produkte alebo proste niečo tam treba prerobiť. Do toho už teraz nebudem ako keby zachádzať, ale môže to spôsobiť jednoducho ďalšie zdržanie o nejaké ďalšie dva týždne, hej, kedy, kedy to budeš vlastne prerábať. Dajme tomu, že keď, keď budeš ešte lepiť napríklad nejaké nálapky na to alebo niečo podobné, hej, vždycky sa tam niečo také vyskytne, hlavne keď sa produkt ako keby vyvíja od, od podlahy a od nuly. Ak si ešte nezaplatil teda za všetko, tak druhá pla platba príde teraz vlastne pred keď už sa všetko dohodne, že všetko je v poriadku. Potom sa dohodne preprava, s najväčšou pravdepodobnosťou to pôjde loďou, hej, aby si ušetril ako keby čo najviac nákladov, tým pádom 30 až 40 dní približne. Keď je preprava dohodnutá, tak, tak sa musí samozrejme zaplatiť zase za prepravu, čiže platí sa aj za prepravu. Ak si dobre dohodneš podmienky, o tom sa budeme baviť neskôr, tak môžeš zaplatiť za prepravu aj neskôr. Niekedy to však prepravcovia, hlavne keď vás nepoznajú, chcú dopredu. Dobre, tovar konečne príde, dajme tomu, že všetko toto prebehlo. Tovar konečne príde do Amazon FBA skladu, no dajme tomu aj ja do Ameriky, hej, keď sme sa bavili o tých 30-40 dňoch. A kde ho začnú naskladňovať. Ak je všetko v pohode ohľadom ja neviem, listingu, ohľadom toho produktu, ktorý sa naskladňuje, a ak si stihol všetko, všetko ako keby vybaviť, všetky povolenia, všetko obsah na ten listing a tak ďalej, tak super a skladovanie zaberie iba nejaký ďalší týždeň možno hej a s tým, že s tým, aby, aby bol ten produkt proste na predaj a k dispozícii zákazníkom. Potom sa začne predávať, ale... Čuduj sa svete, ty v podstate neinkasuješ hneď tie tržby, ale Amazon zase ti zadržia a zadržiava nejaké, nejaké prostriedky, alebo teda tie tržby ti zadržiava na ďalšie dva týždne. Je to kvôli tomu, že zákazníci môžu vlastne tovar vrátiť, alebo teda na to sa aspoň Amazon vyhovára. Takže platby v podstate pre Amazon predajcov sú vždy posunuté o ďalšie 2 týždne, hej, kedy ti to Amazon ako keby zadržiava. Niekedy dosť nejasne to tam ako keby uvádza, že, že ako sa uvoľňujú tieto tržby, no ale nič s tým neurobíme. Čiže tu sme už niekde na toto čo, všetko, čo som vymenoval, tak tu sme už niekde na úrovni nejakých 17 týždňov, dobre počujete, 17 týždňov, kedy v podstate vlastne nemôžeš získať vlastne tie svoje peniaze alebo začať získavať ten svoj cash e, naspäť alebo tú svoju investíciu do tovaru späť v podobe tržieb. Hej, čiže samozrejme ešte to nie je ani nejako isté, že, že nejaké tržby budú, hej, o to, to je už na inú debatu, môže sa stať, že napríklad veľa z nich, veľa z tých tržieb ako keby zožerie PPC reklama, ale o tom sa môžeme baviť už v nejakom inom podcaste, no ale ako vidíte, tak tých 17 týždňov je taká možno reálna doba, dokým, dokým vlastne od zaplatenia, od, od prvej nejakej plátby do toho tovaru začnete inkasovať kvázi nejaké peniaze naspäť, hej. Takže na tomto krátkom príbehu alebo na tomto porovnaní ste mohli si všimnúť, že ten cash flow naozaj nie je pri tomto biznise nejaký úplne jednoduchý. Vašou úlohou je zabezpečiť dostatok cashu alebo dostatok cash flowu na to, aby ste mohli predávať ďalej, he? aby ste napríklad mohli lančovať ďalšie produkty a tak ďalej. Pre vás, ktorí toto počúvate a, a v podstate neviete, že o čom celkom hovorím, o čom, o čom hovorím pri tom procese toho Amazon biznisu, tak určite odporúčam, choďte na stránku online akademia.sk, nájdete zadarmo minikurs, ktorom vysvetľujem vlastne celý ten proces. Je to veľmi krátke, je to veľmi krátky kurs a vysvetlím tam od a že akým spôsobom funguje tento biznis, čo na to potrebuje, že tak ďalej, hej. že kto, by mal záujem, koho to viacej zaujalo, tak, tak určite choďte tam. Prípadne na online akadémii je aj môj veľký kurz, ktorý je už taký ako keby obšírnejší a máte tam krok za krokom celý tento proces, čiže môžete sa tam všetko pozrieť pre tých, ktorí, ktorí sú možno z toho trošku teraz uh, mimo alebo vydesený prípadne. Poďme sa teda povedať zo pár typov, ako, ako tento cashflow teda zlepšiť. Prvý taký môj tip je dohodnutie si lepších podmienok s výrobcom. Hej. To je taký klasický tip pri zlepšení cashflowu a je to akože taká prvá pomoc pri tom, kedy, keď chcete ako keby čo najmenej cashu dať na začiatku a čo, najmen, a čo najviac ho chcete dať ako keby najneskôr v podstate. Hej. Závisí to strašne od toho výrobcu, závisí to aj od toho produktu možno trochu ale myslím si, že skôr to závisí od toho, že ako vás ten výrobca vníma. To znamená, že komunikácia s ním tu bude veľmi dôležitá a veľmi dôležitú úlohu bude Hrať. No a taktiež to, to závisí od toho, že či s ním idete spolupracovať prvýkrát, či už ste od neho kupovali nejaký tovar, alebo či vás pozná a tak ďalej. Hej, tým, týto, hlavne, keď sa bavíme hlavne o čínskych výrobcoch, tak tí číňania si idú ako keby také veci skôr ako taký, taký vzťah, taký profesionálny vzťah. Oni si na tom zakladajú, na takom profesionálnom vzťahu medzi, medzi tým a, nákupcom a medzi nimi ako výrobcom. Hej. Čiže strašne to závisí od toho, ako sa k tomu celému budete stavať vy. A či budete, či budete možno si budovať ten vzťah s tým výrobcom alebo nie. Ak samozrejme kupujete tovar prvýkrát, tak tam veľmi ťažko si budete nejak dohadovať nejaké lepšie podmienky, ale samozrejme dá sa to, lebo, lebo častokrát sa stretnem s, to, s tým, že vlastne klienti mi povedia, že vedia ja som si ani nepýtal nejaké lepšie podmienky, hej, takže prvý krok by som povedal taký k tomu, k tým lepším podmienkám je vypýtať si ich, hej. <laughs> že oni sú na to zvyknutí, oni sú zvyknutí na vyjednávanie, musíte byť, musíte si zvyknúť na to aj vy. No a jednoducho stačí niekedy, možno keď si vypýtate iba, že, že payment terms alebo teraz zlepšiť si nejaké tie platobné podmienky, že chcem teraz ako keby ja neviem, chcem zaplatiť na začiatku iba 50% a 50% až keď to bude hotové, prípadne až neskôr, prípadne neskôr, to už závisí strašne od toho vzťahu, ako som povedal. Čiže v prvom rade si to vypýtať a v druhom rade si možno budovať taký profesionálny vzťah s tým výrobcom, čo vám pomôže v dohodnutí si lepších podmienok. No, druhý taký môj tip je dohodnutie si lepších podmienok, ale nie s výrobcom, ale s prepravcom. Hej, že to je to isté len v rúžovom, v podstate tam platia tie isté veci, tiež s prepravcom si môžete nejakým spôsobom vybudovať vzťahy ale ako pri tej preprave, tam vždycky ide iba o tom, že ako, ako vie ten prepravca tu prepraviť, alebo teda nejde ani o to, že ako to prepravuje, pretože... Všetci prepravujú tovar nejaký a tam nie je nejaký rozdiel v tých, možno v tom servise nejaký rozdiel v tej komunikácii, hej, ale v podstate všetci robia to isté, hej, a tam je potom rozdiel naozaj iba v tej cene. Tu by som povedal, že, že ešte máte taký ako keby taký mini podtip, <laughs> by som povedal, že máte možnosť využiť Amazon Global Logistics, čo je vlastne systém, kedy vy zadáte, ako keby tú prepravu Amazonu, hej, a, a využijete vlastne znovu tú sieť Amazonu, ktorú Amazon má. Amazon vyrába aj vlastné produkty a tieto vlastné produkty taktiež prepravuje do Ameriky, čiže vy využijete v podstate miesto v ich kontajneroch, kedy oni dovažujú vlastné produkty. Hej. Čiže vy si to tam odkliknete, toto je zase na nejakú možno inú epizodu alebo kto by, kto by potreboval konzultáciu o tomto, tak sa mi ozvite, ale ide iba o to, že si to dohodnete v podstate s Amazonom a potom si to musíte samozrejme dohodnúť aj s tým výrobcom, že kde ten tovar vlastne vyhodí, že či, či, to tam niekto priezobrať, zobrať, alebo to prievezie do nejakého prístavu a tak ďalej. Hej. Čiže to už je na inú debatu, ale jednoducho viete si vy, vyrepovať aj lepšie podmienky aj s prepravcom, nie iba s výrobcom. No ďalší tip z tejto, alebo ďalší hack z, z kategórie pozitívny vplyv na tvoj cash flow, alebo na zlepšenie cashflow je v podstate Alibaba Payment Terms. 30 lomeno 60. Hej, tak to tu mám napísané, tak sa to volá. Je to proste program, ktorý poskytuje Alibaba a ide v podstate o oddialenie platby za tovar nakúpený cez alibaba.com o 30 alebo aj 60 dní. Je tam zo pár nejakých podmienok, čiže tento typ je hlavne možno pre prajecov, ktorí už na Alibabe nakupujú nejaký tovar, možno používajú už Alibabu nejaký čas a ide hlavne ide, ide o tieto dve podmienky. V podstate firma, ktorá je zaregistrovaná na Alibabe, by tam mala byť aspoň 2 roky, to znamená, že nejaký čas by ste tam mali byť. Je možné, že ste sa tam zaregistrovali už dávnejšie predtým a možno vám to ako keby prejde tieto dva roky, aj neaktívne možno nejaké dva roky a respektíve, oni to tam píšu tak nejak špekulánsky v tých podmienkach a respektíve firma, ktorú máte, by mala existovať aspoň 2 roky, hej, čiže je možné, že vás chvália, aj keď nebudete na tej Alibabe tie 2 roky Ďalšia tá podmienka je, že musíš nakúpiť na tej Alibabe minimálne za 2000 dolarov Čiže je to kvôli nejakým, možno nejakej dôveryhodnosti alebo niečomu podobnému. Čiže v podstate je to pre tých, ktorí už tú Alibabu možno používajú. A tu by som chcel ešte povedať ešte jednu vec, že vlastne nie je to iba o vás, ale je to aj o tých, o tých výrobcoch a o tých predajcoch toho tovaru, ktorí sú na tej Alibabe, pretože tieto payment terms sú akože také trošku zradné pre nich, že oni keď to, oni keď to otvoria, oni keď vlastne sa dajú na toto, tak vtedy budú musieť tento payment terms a uh, používať ako keby aj na viacerých svojich klientov. Hej, čiže toto mi aspoň povedal jeden dodávateľ, neviem, či je to, nakoľko je to pravda, ale, ale nejak som to nezistoval úplne hlbšie. Ale je možné, že pre nich vznikajú tiež nejaké, zase nejaké ďalšie podmienky, ktoré možno sú nevýhodné pre nich. Čiže odporúčam sa na to pozrieť možno, ak vám to pomôže. Rozhodne to pomôže v tom cashflow. -e. Chcel som iba, aby ste vedeli, že je tu taká možnosť. No a ďalší tip, ako si zlepšiť cashflow, je nájsť si lokálneho výrobcu. Toto tiež nie je pre každého, čiže povedal by som, že možno ak predávate v Európe, na európskom Amazone, a potrebujete zlepšiť cash flow, tak jednoznačne nájsť si lokálneho výrobcu vám to pomôže dosiahnuť. v prípade, ak odoberáte nejaký tovar z Číny alebo nejakého od čínskeho výrobcu, tak chcem povedať, že nie je vždycky to o marži. Niekedy môžete nájsť aj európskeho dodavateľa, ktorý vám dokáže v podstate poskytnúť podobné ceny. S tým rozdielom, že všetko bude jednoduchšie, hlavne doba doručenia bude úplne na inej úrovni a tým pádom si zlepšíte aj cash flow. Hey, čiže nie je to pre každého, možno to závisí aj od toho produktu, od povahy toho produktu, ale závisí to aj od vás a od toho, akým spôsobom sa k tomu postavíte a či budete vlastne takéhoto výrobcu hľadať. Čiže určite smelo do toho a týmto pádom si vylepšíte cash flow. No ďalší typ, ako si zlepšiť cash flow, môže byť využiť firmy ako Pioneer alebo Payability to sú v podstate firmy, ktoré vám uvoľnia cash z tržieb skôr ako Amazon vám uvoľní vlastne tieto tržby že ako som hovoril už predtým tak Amazon tie dva týždne vám drží prostriedky a tržby z predaja vašich produktov a tieto firmy v podstate vám to vyplatia oni a potom oni si to vlastne zoberú zase z Amazonu čiže za určité percento viete mať tieto peniaze skôr Um, toto je taká veľmi ako keby špecifická vec a bol by som s tým možno trošku opatrný, hlavne keď začínate iba s Amazonom a najskôr by som optimalizoval nejaké ostatné procesy na iných miestach a potom až keby som vedel, že na 100% vlastne mám všetko ostatné zmaknuté, tak možno by som do toho akože išiel, ale... Ale hovorím, je to, je to ďalší, ďalšia možnosť, Ak vám to pomôže, ak vám pomôže tý, tie dva týždne, v podstate, aby ste získali prostriedky, tak určite choďte do toho. Ak ono vám to v podstate pomôže, určite, lebo aj tie dva týždne môže byť, že pokiaľ ste v situácii, kedy ste vypredali ten tovar a, v, a vlastne nepredávate, tak tieto dva týždne vás vlastne to, že nemáte tovar na sklade, tak tie dva týždne v podstate nemáte tú maržu alebo ten zisk z toho produktu. Čiže určite vám to pomôže, ale trošku opatrne s tým a možno hľadať nejaké iné cesty aj na to. Poďme teda na ďalší typ. Ďalší typ je vlastne zlepšiť predaj. Hej teraz ideme do takej úrovne trošku... <laughs> A trošku inej úrovne, a ako možno trošku nepriamojšie zlepšiť si ten cash flow. A tento typ spočíva v tom, že zlepšíte si predaje a tým vlastne aj obratkov z tovaru a tým pádom aj cash flow. Ono sa to ľahko takto povie, že zlepšíte si predaje a už ťažšie je to možno zrealizovať. Ale moje také najzákladnejšie typy, ktoré môžem dať o tomto sú, že poriadne si naplánovať v podstate launch toho produktu, čiže keď začínate nejaký produkt a ešte ho naskladňujete prvýkrát, tak určite naplánovať ten launch, robiť to rozumne, hrať sa pri tom s cenou, čiže to je nejaký môj taký druhý typ že pohrať sa s tou cenou, pokiaľ máte už produkt, ktorý sa už predáva, tak urobiť možno relaunch, to znamená, že znovu ako keby naštartovať od znovu, ako keby ste mali nový produkt a pri týchto launchoch a relaunchoch sa určite hrajte s cenou, pomôže vám to veľmi rozbehnúť predaje, určite, ja neviem, na nejaký čas, na nejaké obdobie určite znište cenu, zvyšte cenu, hrajte sa aj s, tými, s takými tými zľavovými kódami, ktoré máte na k dispozícii na prelisting. A ďalší taký typ je možno vyduchciť PPC reklamu. Hej. Že tá PPC reklama je naozaj veľký, veľká časť toho biznisu, hlavne keď už máte naskladnené a keď už proste predávate a niekedy je tam ten spending out to, čo mi do PPC úplne, že bláznivé, na bláznivej úrovni, čiže treba to nejakým spôsobom osekať, treba sa na to pozrieť, možno si prizvať nejakého, niekoho, kto sa tomu rozumie a sústrediť sa možno na nejaké profitabilné reklamy a profitabilné kampane a tým pádom vlastne si vylepšíte predaj alebo teda vylepšíte si možno aj ten pomer toho, toho spendingu do PPC reklamy versus tých tržieb. No a posledný dnešný tip je vlastne zlepšiť si konverziu No, trošku súvisí aj s tými zlepšenými predajmi, pretože on sa to možno nezdá, že tá konverzia, keď si o, pár percent zvýšime konverziu toho listingu, tak ale keď si tak predstavíte, že, že máte, ja neviem, návštevnosť tisíc ľudí za mesiac na listingu a z 8% konverzie, čo je vlastne priemer na Amazone, keď si zvýšite konverziu toho vášho listingu na 12, tak hneď máte z 80 zákazníkov 120 tým pádom vlastne nemusíte dávať viac do, ani do pipisička, nemusíte proste nejaké zvýšené náklady mať na toto, ale v podstate z tých ľudí, ktorí už chodia na ten váš listing, tak v podstate skonvertujete viac ľudí. on sa to možno nejak tak na taký prvý pohľad nezdá, ale ale naozaj, že o pár percent si zvyšíte konverziu, tak je to veľký, veľký rozdiel. Vylepšite, v jednoduchosti povedané, vylepšite si ten listing tak, aby tí, ktorí tam prídu, tak naozaj, aby kúpili ten listing. Hej. Čiže možno sa zamyslieť nad kľúčovými slovami, nad fotkami, nad cenou, nad to, všetkými tými vecami, ktoré sú na tom listingu, tak, aby tí, ktorí tam prídu, tak naozaj skonvertovali na, na vašich zákazníkov. Taký bonusový možno tip je, že je možnosť vlastne, aby ste išli do toho pomalšie a spomaliť trošku ten biznis, hej, že nebyť taký agresívny možno v lančovaní nových produktov a roztočiť hlavne tie existujúce a až potom následne, keď máte tie existujúce ako keby zastabilizované v podstate, máte dostatočné skladové zásoby a tak ďalej, tak môžete lančovať ako keby ďalšie produkty. V tomto som vynikom aj ja a často mám problém tiež sám seba udržať, aby som nezačínal nejaké ďalšie produkty na úkor tých možno tých stálejších. A niekedy sa to dokonca ani nevyplatí. Hej, že, že nemusíte si myslieť, že každý produkt, ktorý lančnete, tak bude úplne že úspešný, čiže, um, čiže určite akože zastabilizujete si tie súčasné produkty a zároveň um, trošku možno zdržte tie, tie nové produkty a týmto pádom si takisto viete, viete zlepšiť uh, váš cashflow, možno tak stabilizovať. Verím, že, že tieto typy vám pomohli a že cashflow v Amazone je vám ako keby trošku jasnejší. Verím, že sa vám bude dariť v tomto online biznise. Pre tých, ktorí by chceli vedieť viac o tomto biznise, tak určite znovu opakujem naštívť stránku online akademia.sk alebo aj iné miesta, kde pridávame obsah podobný tomuto. Majte sa krásne, držím palce a pekný deň.